mužom som mala širo jeden väčší jak druhý, ale to nevadí. Kritika mne, ani by som nepovedala, že mi dáva silu, ale môžem toto, čo k ľuďom necítiš, tak cítiš k psovi, hej, lebo ten pes ťa nikdy ne... Alkohol nemusím. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Oni nech mixujú svoje doma, alebo deťom vyživu, ale nie moje polievky, ja nemixujem. Ja nebudem stylovať, poprvé som hladná, lebo varím vtedy, keď som hladná, nie? Však jem, keď som lačná. Tak ja ešte budem sa s tým tam stylovať, to ledva žijem od hladu. Vyživový kouč som. A to je čo za škola, to je, ako máš vzdelanie? Ja mám jednak mám fotobežku a okrem toho mám ešte jeden taký celosvetový certifikát z výživy. Že to je certifikát, že to také oblbováky sú, že to certifikát a ja ti dám taký certifikát, neviem, že som vlastne toľko kníh, som celú knižnicu prečítala, všetky, čo tam mali. Od trestného zákona po zdravú výživu, po čo chceš. Toto keď počujem, že klasická kuchyňa, oni doma jakú varia kuchyňu? Opeču na panvi chleba? Výživový poradca nech vyživuje tam svoje okolie. Za dnešný večer si dávam 10 bodov. Nestiahla som si ani jeden bod, alebo nemám si prečo stiahnuť.